Ahojte, to som ja Stierač SK a dneska vás vítame na stieraní žrebov časť 8. Dneska tu máme jedno piškvorky a jednu novú rentu za 2 eurá. Takže za to som dal 3 eurá, takže nebudeme tu zdržovať a ideme na to. Takže... To je nič. Ukáž. Nič. Našiel som 3 žaby. Super. Asi som vyhral, alebo neviem. Mám to overiť. A koľko som vyhral? 20 eur som vyhral. Neviem, či som vôbec vyhral 20 eur, uvidíme. Takže... Teraz ideme rentu. 13, 40, 38, 39, 43, 32, renta, dúfam, že nájdeme 3 renty. $27, 16, 12, prosím, ak bude 13, 47, 26 a dúfam, že tam bude z týchto čísiel. Takže nič. Takže za tieto žreby som dal 3 eurá. Takže dajte mi like a odber na toto video. Takže napíšte mi v komentári, či som vôbec vyhral túto, lebo som mal 3 žaby. Takže ahojte.